Keď minister Eštok dokáže atakovať rozhodnutie súdu a teraz rušiť inštitúciu funkčnú, pretože sa mu nepáči, ako postupuje, je to tragédia. Čudujem sa, že práve v tejto vládnej koalícii, kde väčšina zo sociálnej demokracie deklaratívne, tak prinášate ďalšiu zákonnú normu a takýmto, prepáčte, arogantným spôsobom zo soboty do 3 dní, ktorá je proti záujmu ľudí, ktorí nepatria k oligarchom, nie sú tak solventní a bohatí, aby si mohli kúpiť drahých advokátov a vysekať sa z hociakého problému. Narábate s mocou spôsobom ako po nás potopa. Prečo idete touto cestou? Ako hovorilo sa to aj o tom nebyť osobný, ale jedna vec sa nás osobne týka každého. Sme ústavní činitelia všetci a nastavujeme kultúru fungovania v tejto krajine. Vo všetkých 3 bodoch ide tento návrh zákona v SLK proti týmto taxatívnym dôvodom. Znižuje štandard a ochranu ľudských práv, ohrozuje bezpečnosť a situáciu na Slovensku, najmä pri kriminálnych činoch najväčšej závažnosti, organizovanom zločine, korupcii. A taktiež môže potenciálne ohroziť hospodárske záujmy Slovenska.